že máme tu svetovú fotografiu, slovenskú fotografiu a českú fotografiu, máme fotografiu strednej a východnej Európy. Opäť je to viac ako 25 výstav v Bratislave a taktiež máme výstavy aj mimo Bratislavy, v našich partnerských mestách, Viedeň, Budapešť, Berlín, Praha. Tentokrát každý rok, okrem teda fotografických výstav, sa snažíme priniesť aj viac zaujímavého ako keby sprievodného programu. To znamená, že budú diskusie, budú uvedenia nových kníh, krsty nových kníh, bude veľká konferencia o momentálne takom najhovorenejšom probléme alebo teda toho, čo sa deje vo svete nielen umenia a fotografie, ale celkovo umelá inteligencia, AI, vplyv tohto na umenie, na fotografiu, konkrétne tuna. Budeme to mať, budú hostia, ktorí budú na túto tému rozprávať a budú mať teda čo povedať. Takže určite všetkých pozývame. Krsty kníh budeme mať taktiež, ako každý rok, budeme mať niekoľko workshopov so známymi menami fotografie. Takže veríme, že tieto budú dobre navštívené a všetci budú spokojní. A samozrejme veľa, veľa zaujímavých hostí počas celého ako keby otváracieho týždňa. Takže to je to, čo som hovorila, že individuálne budeme riešiť rozhovory a tak ďalej podľa toho, kto tu kedy bude, kto bude kedy k dispozícii. A viac k festivalu vám povie pán Macek, riaditeľ festivalu. A teda sme radi, že ste tu. Ďakujem veľmi pekne za to, že ste prišli. Páči sa. Ďakujem, Michaele, za úvod k 33. ročníku. Takže ja by som povedal možno detailnejšie k tým jednotlivým blokom. Taký, čo si myslím, je unikátny a čo sa teda snažíme držať už tých vyše 30 rokov, aj to, to je zdôrazňovanie hodnoty slovenskej fotografie. Ono to v posledných rokoch má aj ten motív, že v partii štyroch historikov fotografie sa snažíme spracovať dejiny slovenskej fotografie z roku 1839 do súčasnosti. Ak to všetko dobre vyjde, tak v roku 2026 by sme mohli mať aj veľkú výstavu, aj knihu k tomu. Takže tie slovenské výstavy, keď komponujeme, tak komponujeme tak, aby tam bol ten historický prvok zachytený. A v našom prípade je tu ten moment historickosti, najmä vo výstave Kolorovaná fotografia. To je vlastne obraz toho, ako sa fotografia vyvíjala v tej druhej polovici 19. storočia až do roku 1918. A hovorí to o tých začiatkoch a je to spracované naozaj špičkovým kurátorom Pavlom Šojferom. Takže som veľmi rád, že to tam máme v takejto kvalite. A potom, keď sme pokračovali ďalej, že čo budeme ďalej, ako budeme ďalej nadväzovať, tak sme siahli potom k tej téme, ktorá súvisí s tým, že v 93. teda vznikli dve republiky a tam bola varianta buď sa sústrediť na to, ako sa tá fotografia po roku 93 zmenila, čo bola varianta urobiť ako obraz zmeny inštitúcií, akcií, výstav, osobností, kníh. A čo je veľká, naozaj veľká téma, tak sme to potom v podstate akým trošku otočili a sme pripravili ten pohľad do diania na fotografickej scéne, ktorý predchádzal roku 93. To znamená v podstate 180. roky a snažíme sa tam ukázať takú, by som povedal, zložitosť toho obdobia. Ono je to trošku princíp možno toho tej výstavy spred 15 rokov strateného času v Slovenskej národnej galerii, kde sa tiež zdôrazňovalo, že on ten čas, oni mali na konci otáznik, bol stratený čas s otáznikom, či tie 70. roky, 80. boli stratené. A my to v podstate v tom bloku tých štyroch výstav máme v podstate také isté. Lebo sme vybrali jednu výstavu z archívu Ústavu pamäti národa. Sú tam fotografie, kde tajní fotili disidentov, či už Lasicu Satinského ako umelcov, alebo Havla, ale máme tam aj panely, ktoré sú menované bytovým výstavám a ktoré sú z tej sféry šedej zóny v princípe, hej, a ostrovo pozitívnej deviácie. Takže to máme ukážka toho, že predsa sme boli za ostatným drôtom a bol tu teda
autoritatívny režim, ale súčasne tam ukážeme aj odlišné dve polohy, a to je tá poloha, že vlastne v tých 80. rokoch to umenie bolo pomerne ako, nechcem povedať slobodné, bolo veľmi autentické. A to máme tu v Dome fotografie, budeme mať výstavu Hra na 4., čo je výstava z roku 86, je to rekonštrukcia výstavy vlastne, aj s autorským textom, kurátorským textom už zosnulej Anny Fárovej, ktorý tam napísala. Podarilo sa nám zohnať aj fotografie od Gabiny Fárovej, ktorá fotila, keď sa v 86. tá výstava inštalovala v galerii FOMA. Takže to je obraz do toho vnútra, lebo tie fotografie, ktoré majú teda kolorenie surrealistické, sú dosiaľ výnimočné a stále fungujú ako metaforické posolstva, ktoré môže čítať aj súčasná generácia ako pre seba prínosné. A k tomu sme priložili ešte teda dve výstavy. Jedna výstava je o strážnici, čo sa sme dali kvôli tomu, že to je folklórny festival celoštátny a je to ten svet, kde odrazu ako keby nehral rolu to, že to nerobil Poudelka a robil to miestny profesionál, ale dáva to zase atmosféru tých čias. Podobne ako čo máme druhé, to už zase taký náročnejší projekt od Novej Sedlici od Pavla Vavrovška, čo je o poslednej dedine na východnom Slovensku, čias samozrejme komunistických, tak zase je to obraz ako do toho, by som, všedného, každodenného života v komunizme. A potom sme uzavreli ten blok slovenský, hej, výstavou Jany Štúrdíkovej, ktorá bude vystavovať v Galerii Fénix na Štetinovej, lebo mala výborný projekt, aj kniha k tomu, mala byť už teraz, ale vidia si až o mesiac, o funkcionalistickom dome na Dunajskej ulici. Takže je to zase pripomienka, by som povedal, tej architektúry, ktorá bratislavala v istom období naozaj špičková v tých 30. rokoch, tá funkcionalistická, a súčasne aj pripomienka toho, ako mladá autorka spracúva toto dedičstvo. Je to autorka, ktorá sa vlastne architektúre už dlhšie venuje, lebo robila veľkú knihu o kaštieľoch na Slovensku pred 3 rokmi. Takže to je ten blok ako slovenský. A potom ten druhý blok, čo máme, alebo československý, máme potom ten blok, ktorý sa venuje Orientu. My sme teraz posledné roky začali robiť výstavy také geografické ako Latinská Amerika, Škandinávia, a potom sme mali aj Východ, aj Afriku sme mali, nie, presne, a teraz máme Orient. Tých výstav máme vlastne len 4 výstavy, alebo 5 výstav, a je to samozrejme ťažko ich odtiaľ dostať, takže sú to diela autoriek, 3 sú autorky a jeden Čech je teda muž, ale sú to autorky, ktoré v podstate emigrovali z Iránu alebo z Pakistánu a z Afganistánu, žijú v Paríži alebo v Berlíne. Lebo to už na tých fotografiách je zrejme, že ten svet je tam natoľko, by som povedal, uzavretý do toho obrazu dominantnej, patriarchálnej, tradičnej kultúry, kde miesto pre ženu neexistuje, že tam by sa nikdy nedokázali presadiť. To bolo zaujímavé, keď hovorila táto autorka Firci, ona je aj filmárka, a keď vysvetovala, aké problémy mala, keď tie fotky fotila v Teheráne, tak napríklad bol problém, že chcela niečo nakrúcať alebo urobiť v interiéri doma ako portrét, a išlo to na schválenie cenzorovi, a tento odmietol, a dôvod bol ten, že žena v interiéri nemá zakryté šaty ani vlasy. Hej? A ako to proste nemôžeš prezentovať, keď žena nemá zakryté vlasy. Chcela to potom urobiť tak, že dala paruku, ale ani to nebolo schválené. Takže musela mať proste tieto hlasy zakryté, a potom to ona, myslím, riešila tak na poli polotajne, ako kolega, navyše už je aj v Paríži, takže to dokázala urobiť tak, ako by som povedal, ako niektorí tí naši disidenti. Takže ten obraz toho, je to svet žen, hej, v princípe, od Jiřího Tureka Afganistán, to je skôr taká reportážna, taká skôr dramatickejšia, akčnejší typ fotografie, ale sa mi to zdalo dobre, lebo my tú fotografie vôbec nepoznáme. Hej, je to vlastne ako naozaj neznáme, akurát keď sa o niekoho obtrala, tak bol Abbas ako Iránec, ktorý je členom Magna, alebo zomrel pred pár rokmi. Hej, takže to bolo jediné, čo z tohto regionu poznáme, tak sa mi zdalo, že by to bolo užitočné rozšíriť ten obzor. A potom z tých ostatných, z toho bloku tých ďalších 10-15 výstav,
by som proste rád proste, a každý máme nejakého headlinera, je to na ktorého kladieme dôraz, hlavne to bol Nick Brandt, a predtým to bol John Fontkuberta, vždy proste takéto veľké mená, alebo Erwin Wurm, a toho roku máme Briana Adamsa, takže stále to ešte nie je teda dokončené, ja som si povedal, to už nezopakujem, lebo to, ak nás sekírujú, to nie je pravda, to je chorôza, všetko tam je ako problém, takže, ale som si povedal, že dobre, že sme sa do toho dali, je to dobrá skúsenosť, sú veľmi dobré fotografie, má obidva tie cykly, aj o vojakoch britských, ktorí boli vo vojnách buď v Iraku alebo v Afganistane a sú v dôsledku toho invalidmi, či amputované nohy alebo akékoľvek zranenia, ktorých doživotne poznamenali. Tam je dobre to, že vlastne keď pozeráte na tie fotografie, ten Brian Adams to urobil ako keby skôr, že a tí ľudia, na ktorých pozeráte, máte pocit, že to sú vlastne naozaj pyšní na to, akí sú, hej, že vlastne nie je to snaha schovať sa, ukryť sa niekde a nariekať v kútiku, aký mám zbabraný život, hej, takže sú to veľmi pôsobivé fotografie a tam, tá tragickosť tam stále samozrejme prítomná. Keď vidíte mladého muža, ktorému chýba noha, ruka, alebo niekto je bez oka, tak samozrejme, že si pôjde pre pána Jena, čo sa to udialo, ako je možné, že civilizácia to dopustí, ale to, ako oni k tomu pristupujú, je neuveriteľne, ako by som, optimistické, tvrdé slovo, aj empatické, to je veľmi, hej, je to empatické. A tá druhá rovina, tie celebrity, ako, Mick Jagger, alebo Ben Kingsley, alebo ktorí sú tam, je zasa dobrá v tom, že on sa snažil v tom súbore sa snažil zdôrazňovať, aj sa to volá exposed, ako vystavený, že oni sú vlastne 24 hodín odhalení, obnažení, furt proste. Nemajú kúsok súkromia, to je to svojím spôsobom stres celoživotný. Na jednej strane obrovská sláva, úspech a obdiv, a na druhej strane vlastne prichádzajú také hodnoty v živote, ktoré by mali, keby mali trochu súkromia, nemôžu ho mať. Takže to je druhá časť tej expozície. Takže dúfam, že sa to, že sa nám to úsilie, ktoré sme to do toho vložili, sa to robilo samozrejme skoro 3/4 roka, že sa vráti v záujme publika. A potom z tých ostatných výstav by som mohol ako pripomenúť, dajme tomu, že máme výstavu tu na Gabriela Garcina, to je francúzsky fotograf z 80-90 roky, zasa tradícia surrealistická, tam je to taká hra, ktorá trochu pripomína Magritta a jeho malby, a je to čierno-bielá fotografia, ale taký ten postava toho úradnička, ktorý je na poli smiešný, na poli úbohý a na poli sympatický, tak hrá tam dôležitú rolu. A ešte bolo zaujímavé, že tento Garcin bol pôvodne bankový úradník, a keď išiel do penzie, tak sa rozhodol, keď mal 60-65, začne robiť fotografie, a veľmi dobre to vlastne zvládol, a jeho výstavy boli kadetade vo Francúzsku a Španielsku. Takže to je taká tiež ako taká drobná výstava, potom z tých ako menších výstav, čo má, z tých takých kolektívnych výstav by som mohol spomenúť výstavu o pamäti od kolegov fotografov z Berlína. To vlastne pohľad do súčasnej nemeckej fotografie. Tam to je urobený taký model taký, že sa mi tiež páčilo, lebo sa mi zdá, že to treba ako v tom dialogu neustále byť, lebo nie tu je taký ako s nami paralelný festival fotografie vychádzajúcich hviezd a mladej generácie. Čiže študenti, doktorandi a proste tí, ktorí sú na festivale OFF. A táto výstava o pamäti je, alebo zabúdanie, alebo čo všetko sa s tým spája, je výstava 5 pedagogov z Berlína. Čiže profesori, ktorí sú a učia teda fotografiu a sú vlastne ako keby konfrontovaní s tým, nakoľko sú teda súčasní v tej svojej tvorbe, keď v dome u mňa sú jedno veľké poschodie venované súčasnej mladej generácii. Tak to sa mi ako páčilo, že vlastne idú do takého vôzoka rizika, alebo sa povedú, dobre, ale to sú vykopávky, koho to bude zaujímať, všetci pôjdu do domu umenia na mladých. Takže to je ako jedna taká kolektívna výstava. Ďalšia kolektívna výstava je výstava školy ITF opavskej,
A ešte som z tej slovenskej fotografii zabudol vlastne spomenúť Petra Župníka, ktorý je aj na plagáte. A to som ako tiež veľmi rád, že sa na tom podarilo dotiahnuť to v Galerii 19. Lebo Peter teda je vlastne ako stálica v slovenskej fotografii od tých 80. rokov. A má súčasné veci, stále sú imaginatívne, poetické a stále je to veľmi autentické. Stále je to originálne, my sme dali aj jeho fotografiu na plagát, aj knižka k tomu vyjde. A tiež som bol veľmi rád, že kurátorom tej výstavy je Juraj Mojžiš, že vlastne odrazu taký ten špičkový kurátor, ktorý má, myslím, okrem neho a asi len Iva Mojžišová asi má cenu Dominika Tatárku, žiaden historik výtvarného umenia nemá cenu Dominika Tatárku, kde sa kladie dôraz aj na kvalitu písania z hľadiska štylistiky, z hľadiska, by som teda, literárnej kvality. Takže som veľmi rád, že Juraj to kurátoroval a tiež vlastne kurátoroval aj druhú výstavu, ktorú máme súčasnú Slovensku, a to sú portréty filmárov od Mira Novotu, kde tiež je kurátorom a kdež napísal text. Výstava bude v umeleckej besede v Kamenáči. Plus kniha. Plus kniha. Aj kniha bude mať premiéru v polovičke novembra na filmovej fakulte. Takže to je taký hrubý náčrt toho, čo teda mesiac bude fungovať v Bratislave. Takže dúfam, že nám už žiadna katastrofa nás za týto pár dní nepostihne a uvidíme, jak ľudia budú chodiť a či to ocenia. Takže nech sa páči otázky. Ja by som sa možno spýtať tej výstave vlastne fotiek z UPN a sledovania vlastne ľudí. Vieme niečo o tých ľuďoch, ktorí tie fotky zhotovovali, že kto vlastne boli zač? Lebo to je väčšinou, že pri fotke meno autora, v tom prípade o tom pochybujem, čiže sú tam nejaké informácie? Myslím, že tam je napísané archív UPN. Autory nebudú uvedení. Hej. Sa k tomu nepriznávajú radšej. Myslím, že nie. Nie. Aké sú tie fotografie, tie z toho sledovania? Oni sú, ako sú, to máte záber na to, jak ja neviem, Lasica z Osatinsky sú v kaviarni v kaviarni Slavia v Prahe, hej, alebo jak ide, ja neviem, Vaculík, alebo kto po ulici a s niekým sa rozpráva. To sú také jednoduché dokumentačné fotografie v podstate. Podstatné je to, že to hovorí o tom, že im nedali dýchať. Že stále som uvažoval, lebo teraz si čítam niečo o Tatárku, a on hovorí o tom sledovaní, odpočúvaní, že či tam nebolo možné. Ale strašne veľa sa skartovalo v tých 90. rokoch, takže veľa nezostalo. Myslím, že keď Tatárka cestoval do Prahy, tiež ho sledovali, že s kým sa stretne a s kým sa rozpráva, aby ho prípadne toho, s kým sa rozpráva, snažili sa, aby bol udávač alebo čokoľvek. Takže tie fotografie sú dôležité len tým, že je to totálny zásah do súkromia a rozpráva to o tom, že pre niektorých ľudí tú sféru disidentskú alebo tej šedej zóny a to bol ako keby nedýchateľný režim. Takže, ale fotky sú ako keby bezvýznamné. Hej? Keby tam bolo napísané, viete, že Jozef Sedlák sa stretol na ulici so svojou priateľkou, tak no fajn, dobre. Ja, takže tam ide o to, kto tam je a v akej situácii to vzniklo. A tá kvalita fotografie je nepodstatná. A čo to veľmi je? Ja som skôr myslel, že či je z nich cítiť nejakú špecifickú atmosféru alebo niečo skôr. Nie. V rámci tej nemeckej fotografie pedagogov je možno vidieť aj fotografie Andrása Gurského? Nie, som hovoril, to nie je fotografia ako superhviezd nemeckej fotografie, to fotografia, lebo v Berlíne sú len piati profesori fotografie. Tak tí piati profesori sa dali dohromady a urobili pre Bratislava výstavu. To sú 50-tníci princíp, alebo 40-tníci. Nie. Nie, ani nebude, lebo má také požiadavky, že keby si na to zohnali, pálo peniaze. Super. Po skúsenosti z tohto roka, myslím si, že už si veľmi rozmyslíme, že čo. Nie, aj to by som raz dôrazil možno po tomto
a som veľmi rád, že máme toho Briana Adamsa, veď fotografie sú skvelé, ale že vlastne stále vidí, že to slovenské prostredie na veľké výstavy proste nie je stávané. Lebo aj keby som povedal, že aj keby som za, nemá sponzorov, proste naozaj sponzory sú tu takí, že ak to nie je váš kamarát, tak vám to nedá. A potom tá základná dotácia z Fondu pre umenie je, viete, keď vám niekto dá 30 alebo 35 tisíc a keď som začal robiť tohoto Andrea a toho Briana Adamsa povedal, aby som zaplatil 36 tisíc. Som prečo sa zbláznili, tak povedali 18. Tak som si začal hľadať peniaze a potom som zohnal ako sponzorov a potom predtým, ako mali zapadiť, povedali, že nemajú prachy, že nedajú. Takže, viete, a potom to všetko urobiť a mať predstavu, že Bratislava je ako stávaná na to, aby bola v tom konkurencie schopná Budapešti alebo Viedni, to neexistuje. Neexistuje. Môžete približiť tie podmienky ešte, že čo vlastne sú tie požiadavky? To požiadavky sú jednoduché. Prvé máte ako keby, to je v podstate honorár. Ja už neviem, to je galerista je z Hamburgu. Tá ho zastupuje, lebo od nás tá výstava ide do Korei. Ani sme to nemohli predĺžiť, lebo proste sa to okamžite odváža a ide to do Korei. Zaplatí honorár, tých 18 tisíc, potom musí zaplatiť prevoz. To vychádza, lebo to by sme museli poslať dve avie, lebo sa to tam nezmestilo do jednej, alebo tirák. Až tirák sa nám nedá do Starého mesta poslať. A to vás potom vyjde prevoz, dajme tomu z Hamburgu na 5 tisíc. Potom musí zaplatiť 3 letenky ubytovania pre dvoch kurátorov, pre ďalšieho, ktorý to príde otvoriť. Poistenie vychádza zhruba na 3 tisíc eur. A keď to také k tým 18 začnete skladať, tak sa dostanete k 30. A predstavte si, a FPU dáva na festival 35 tisíc. Viete, takže, a to je obraz, to je len môj obraz. Ja len vravím, že tu jednoducho ten priestor nie je. A preto nemáte tu dobré, významné výstavy. Či v Národnej galérii, viete, tá výstava je fajn, to je moderný, ale to by sa povedal, že tu mala naozaj to aj mať takú výstavu, ako bola v Prahe pred 4 rokmi. Potom to je highlight. Ale kolektívna výstava s dvoma, ja neviem, dielami od Toyen, alebo neviem kohokoľvek, tam majú kúpku alebo čo, to nie je highlight. Takže aj toto je problém, myslím, slovenskej kultúry, že jednoducho peniaze sú nedostatočné a navyše, keď tam peniaze sú, tak sú podľa mňa ešte nedobre alokované. Takže. No. Áno. Jaburková, Joj. Ja som sa chcela ešte dopýtať, že aktuálne teda máme novú vládu, že či vy osobne očakávate nejaké zlepšenie, čo sa týka financovania kultúry? Nie, ja si myslím, že ja by som povedal, ono to bol zase zaujímavé, hovoril som s kolegom, ktorý je veľmi dobrý vydavateľ a vravil, že on keď tak na to pozerá, že ako funguje tam 30 rokov podobne ako ja. A vraj, že sa mu zdá, že to financoval, alebo ten prístup k kultúre bol vlastne najlepší vtedy, keď tam neboli ľudia, ktorí boli rovnako pravicovo zmýšľania ako on. Že vlastne vtedy, keď boli takí, v princípe to bolo ako Olano, nie? Že vlastne za tie 3 roky, čo dokázali ako neurobiť, hej, tí ľudia, ktorí boli akoby názorovo blízki, lebo tam dosadili Milanovu alebo čo, ale už to bolo smiešne, že sa zdá jemu, jeho názor je, že to, nakoľko to môžu títo noví pokaziť, že to bude proste ako z blata do kaluže. Určite sa to nezlepší, hej, určite sa to nezlepší. Takže ja, môj názor je teda taký, že prestávam to vnímať pri princípe, lebo si vravím, že my sme sa pokúšali rok a pol presadiť, a to bolo 6 inštitúcií, Vysoká škola muzických umení, Centrum dizajnu, proste 6 inštitúcií a dali tam úľu, keď tam bola Milanová a keď tam bola pani Hroncová, tak tam dala kancelárie nejaké inštitúcii, lúčnici alebo komu. Proste to sa nedá na Slovensku. To myslenie proste aj tých kádrov, ktorí sa dostanú, je na môj vkus, nie je moderné, ale jak by som povedal, nie je to 19. storočie, ale nie sú to ľudia, ktorí majú víziu a od tejto pani, čo tam príde, tú víziu v žiadnom prípade neočakám. To už je úplne mimo proste čokoľvek. Zase je slušná. Takže. A vieme si niekde urobiť ilustráky nejaké? Jasne. To spravodajte? Áno. Dobre, vieme? Jasne, veď to... Ako... Tie UPN-karské napríklad, keby sa dali... Kde? Už sú UPN-ka, už je nainštalovaná? Tá ešte nie je nainštalovaná, tá bude až zajtra. Máme zajtra by som si to vedela prísť? Hej, tak zavolte pani Pastierovej potom, aby to bolo. Dobre. Vymeníme si kontakty a doriešime rozhovory, hej?
Pracovne píšete, že bude mať najväčší priestor práve tá výstava Briana Adamsa. Môžete konkrétnejšie povedať, koľko bude tých fotografií? Fotografie je 70, sú to dve tretiny poschodia Domu umenia, hej, z toho, čo máme takéto ubučko. No a je to veľkoryso nainštalované, lebo tie sú niektoré fotografie naozaj obrovské, 1-2,5 metra kvadratného, takže preto to má, nie je to akoby na počet veľa, hej, tých 70 vecí, ale sú veľkoformátové. To proste, keď na niektoré bedne boli také, že 500 kg bedňa nám prišla, takže to je proste, a prístroj je veľký, ale je to veľmi pekné, je to veľké, ale je to rozsiahle, je to najväčšie. Je to väčšie než len iný grant. Hovoríte, že dvoch kurátorov má tá výstava. Áno, dvoch kurátorov. Kto to otvoríte? Neviem, či ostane tento Matt, jak sa, Humphrey? Matt Humphrey, alebo či by Anke Degenhardt, čo je majiteľka tej galerie, ktorá ho zastupuje v Berlíne. Ono je to tak, že vlastne on má zastupujúcu ako keby agentúru, to je jedna časť, to sú tí ľudia z Hamburgu a potom je tento Matt Humphrey, ktorý je z Londýna, je to veľmi dobrý kamarát Briana Adamsa, pretože Brian Adams žije v Londýne. A teraz, čiže oni vlastne od momentu, kedy sa stretli pred asi 15 alebo 20 rokmi, tak spolu spolupracujú. A on je vlastne tu, momentálne sa hrá s priestorom a inštaláciami, ale vie, je pripravený urobiť rozhovor, keď treba. A kedy to budete otvárať? Zajtra. Zajtra. O 7. Zajtra o 7. Po 7. večer. Áno. A z tejto výstavy by sme si vedeli nejaké ústrachy? Ktorej? Nechcú dovoliť ešte, dokiaľ to nie je hotové. Pretože ono, ďalší bod je, že okrem iného, že mesiac fotografie spravil svoju prácu, teraz do toho vlastne zasahujú kurátori a plus ešte do toho zasahuje Brian Adams z Dialavy, takže pokiaľ Brian Adams neurobí tak dovtedy tie fotky ukázať nemôžeme. No má aj koncertovať aj spojiť bude, hej, spôsobom, potom ten koncert, keď tu už bude fyzicky, že pôjde na výstavu? Nie, my sme sa to snažili predlžiť, túto výstavu, ale bohužiaľ kvôli tomu, že tá výstava musí okamžite keď my uzavrieme ísť do tej Korei, tak sme tú výstavu nám nedovolili predlžiť. To znamená, že 30. november a koniec. Áno, koniec. On by prišiel, keby mohol, ale vzhľadom na to teda, že má rozsiahle svetové turné a plus má ďalšie výstavy a táto výstava musí odísť, tak jednoducho nemohol prísť. No, čo nám je ľúto, ale no tak to je, no. Hviezdy. Takže tak. Ale vlastne dalo by sa teda zajtra, keď sa to otvorí. Áno. Áno, samozrejme. A to bude teda až večer o tej 7. Áno, ale až večer o 7. Všetci si na naživáky. Vlastne zajtra je ten deň, kedy sa začínajú otvárať, začína vlastne ten oficiálny otvárací týždeň mesiaca fotografie, ktorý tentokrát trvá až do začiatku budúceho týždňa. A aj preto, lebo naozaj máme bohatý ten sprievodný program, okrem iného sme zabudli povedať, že budú aj filmové večery, iránske filmy, Orientu. Takže to budú tiež zaujímavé veci. Workshopy som už spomenula, Juditka, ďakujem. Takže budú aj teda workshopy a samozrejme tie sú ako keby pre tých ľudí, ktorí majú záujem a prihlásili sa na tie workshopy. Ale krsty kníh, AI konferencia, ktorá bude určite zaujímavá, pozývame vás na ňu. A sa budú tie iránske filmy a tak ďalej. Dobre, takže ak nie sú ďalšie otázky, ďakujem za účasť. Ďakujeme krásne. Super, že ste prišli. Môžem vás ešte poprosiť pre tie sreba.